Zdravíme ťa, moje meno je DJ Damian Custom. Moje a pozývam ťa. Samozrejme, dneska mi do reči ti pako. Počkaj ešte. Zdravím ťa, moje meno je DJ Damian Custom. A pozývam sa na akciu Hip Hop World Unity Day, ktorá sa uskutoční 24. mája na námestí v Prievidzi. Môžem sa tešiť na tanečníkov, tam workshopy, bude tam tanečný battle. Tam proste, budem tam ja celý deň, mám tam ľudí za grancami. Samozrejme sa môžeš tešiť na tohto pána, ktorý dá so mnou show, Hector Rival. Yeah! Party sa začne v obede o 13.30. Ďalej tam budú ešte Johnny Perfecto, Enrim, či čo to je? Makita, Otec Mirec, Supa, to bude určite Šupa poriadna, Braver's Crew, budeš aj after party do elementu. Braver's Crew. Braver's Crew. A v elemente potom príde na after, kto píši o 10. Svine! No to točíš stále? Kurva. Pomeň, opiš! Ty si mal toto také pokáne, že... On to točí, kurva. Ty